bol dôvod, prečo sa tieto mimozemské bytosti cítili ohrozené a začali našu slnečnú sústavu obkolesovať. A Nino tu povie niečo zaujímavé, ja som to postrehla, ale nevenovala som vtedy tomu veľkú pozornosť. On hovorí, videli sme aj zábery, a ja som ich našla, obrovských vesmírnych lodí pri Slnku, ako by sa z neho nabíjali energiou. Tieto zábery pochádzali z určitých observatórií okolo roku 2012, ak si dobre pamätám, tie obrovské masívne lode, normálne ich bolo vidieť pri Slnku. Priatelia, nie tá loď, ktorá je v popredí, to je samozrejme umelá inteligencia, ale tie lode vzadu, oni boli niektoré v veľkosti planéty. A to sa normálne dialo, ako boli tak blízko pri Slnku, že čerpali z neho energiu. A Stuart hovoril, áno, boli veľké ako planéty a mimochodom dokonca vychádzali a vchádzali priamo zo a do Slnka. Ľudia si totiž neuvedomujú, že čierna diera v jednom vesmíre je hviezda v inom vesmíre. Je to taký vortex, vír. A takto vesmíry dýchajú, nasávajú energiu cez čiernu dieru v jednom vesmíre a vydýchujú ju cez hviezdu v inom. Je to výmena energie, ktorá udržuje rovnováhu medzi vesmírmi. Takže naše Slnko, vlastne všetky hviezdy, sú výstupnými bodmi z iných vesmírov a galaxií. A ľudia by tiež mali vedieť, že Slnko v skutočnosti nie je horúca energia. Je to studená energia. Keby bolo Slnko horúce, vesmír by bol teplý. Jediné, čo zohrieva Zem, je atmosféra. Keď svetlo Slnka prechádza atmosférou, láme sa, odráža sa od Zeme a práve zemský povrch sa zahrieva a vytvára teplo. Po vesmíre je chlad. Nemôžeš sa spáliť od Slnka, pokiaľ nie si priamo na ňom. A Nino